Ahojte dámy a páni, vítajte späť pri ďalšom videu k Hre o tróny. V tomto videu potrebujeme ešte jednu diskusiu o finálnej sezóne Hry o tróny. Neuhádnete, čo povedali tvorcovia Hry o tróny, Dan a Dave, počas ich najnovšieho rozhovoru. Viem, že to môže byť ťažké si predstaviť pre niektorých z vás, ale finálna sezóna Hry o tróny by mohla byť oveľa horšia, ak by Dan a Dave nasledovali pôvodný nápad, ako by to malo skončiť. Nie je tajomstvom, že každý vie, že milióny fanúšikov Hry o tróny nenávideli spôsob, akým sa seriál skončil. Aj keď ste niekto, kto miluje všetko okolo Hry o tróny a jej konca, vsadím sa, že by ste stále súhlasili s tým, že by sme mali dostávať viac epizód. Autor Piesne ľadu a ohňa George R.R. Martin dokonca slávne povedal, že Hra o tróny by mohla trvať 13 alebo 14 sezón. Predstavte si, aké by to bolo lepšie, keby invázia Night Kinga trvala celú sezónu. Nie len to, ale tiež by to urobilo zázraky pre zostup Daenerys Targaryen do šialenstva, cítilo by sa to prirodzenejšie, keby sa to nestalo tak rýchlo. Myslím, že môžeme s istotou povedať, že nedostatok epizód počas tých posledných sezón bol jedným z najväčších problémov. Podľa najnovšieho rozhovoru tvorcov Hry o tróny však zistili, že chceli ukončiť seriál oveľa skôr, čo navrhli, bolo v skutočnosti idiotické, ak sa ma spýtate. Teraz sa pozrime, čo povedali. Článok od Variety hovorí, že autor Hry o tróny George R.R. Martin prvýkrát zmienil späť v roku 2020, že raz bola plánovaná séria Hry o tróny s filmovou trilógiou určenou pre kina namiesto ďalšej bežnej sezóny v televízii. Vo svojom novom rozhovore pre Wall Street Journal potvrdili showrunners David Benioff a D.B. Weiss, že to bola v skutočnosti ich pôvodná myšlienka na ukončenie úspešnej série HBO, chceli 3 filmy namiesto roztrúsenej posledných 13 epizód do posledných 2 sezón. To je niečo, čo som nevedel. Pamätám si, že som počul, ako chceli urobiť niektoré filmy namiesto seriálu. Ale nevedel som, že ich chceli namiesto posledných 13 epizód. To je fakt šialené. Ich pôvodná myšlienka bola ukončiť Hru o tróny iba 6 hodinách namiesto 13. Teraz si skutočne predstavte. Predstavte si, že zistíme, že dostávame len 6 hodín po skončení 6. sezóny. To je ďaleko od dostatočného času na vyrozprávanie zvyšku príbehu. Daniela ešte nebola ani v Westerose. Jon sa práve stal kráľom na severe a Night King bol stále za múrom. Ale niekako chceli všetko. Zabaliť len do 3 filmov. To by mohlo byť jeden z najhlúpejších nápadov, ktoré kedy Dan a Dave mali. To len dokazuje, ako veľmi chceli Dan a Dave opustiť Hru o tróny. Dokonca nechceli ani natáčať posledných 13 epizód, ako by to už nebolo dosť krátke. Dokonca museli byť pripomenutí, že HBO znamená home box office. Aj keď HBO vyrába filmy, pozrieme si ich doma. Článok pokračuje tým, že mať taký druh formátové flexibility je niečo, čo David Benioff a D.B. Weiss vždy chceli, čo je jeden z dôvodov, prečo skočili na Netflix po skončení Hry o tróny na HBO. Dvojica strávila posledných niekoľko rokov oživovaním tria problémov s telom a v júli konečne debutovala na obrovskom streamovacom kanáli. David Benioff a D.B. Weiss, ktorí sú priatelia od čias školy, neboli nadšení vlastníkmi HBO a T&T, ktorých exekutíva sa ich raz pýtala, či by sa Hra o tróny mohla natočiť vertikálne, aby sa zmestila na váš telefón. Spoločnosť tiež otvorene diskutovala o myšlienke malých snackových miniatúrnych epizód seriálu. Opäť máme ešte viac hlúpych nápadov, ktoré by boli katastrofálnym pre Hru o tróny. To je to, čo sa stane, keď telekomunikačná spoločnosť začne prevzímať televíznu spoločnosť, začnú sa sústrediť na to, ako vylepšiť zážitok pre svojich užívateľov mobilných telefónov. Čo vlastne znamená snacková miniatúrna epizóda. Chceli, aby HBO začalo vydávať videá veľkosti TikTok namiesto plných epizód seriálu. Myslí si skutočne, že naša pozornosť je taká krátka. Viem, že niektorí z nás sa ľahko rozptyľujú, ale môj Bože, posledná vec, ktorú chcú fanúšikovia. Sú snackové miniatúrne epizódy, ako raz povedal George R.R. Martin, všetci sme chceli 13 alebo 14 sezón, pričom každá epizóda trvala viac ako hodinu. Posledná vec, ktorú chcete urobiť, je poskvrniť príbeh Georgea R.R. Martina uvoľnením menej epizód, ktoré trvajú iba 15 minút, alebo uvoľnením 3 filmov namiesto 13 epizód. Skutočne, toto je jeden z mnohých dôvodov, prečo George nechcel predať svoje práva na Pieseň ľadu a ohňa. Vedel, že by toto urobili s jeho príbehom. Už mal ponuky na vytvorenie filmu o Jonovi Snowovi alebo seriálu zobrazujúceho len niektoré postavy, ale to nie je to, čo chcel. Vždy hovoril, že ak by predal svoj príbeh, muselo by to byť niekomu, kto by ho adaptoval všetkým. To je, keď mu Dan a Dave predali myšlienku na vytvorenie show z HBO. Vedeli, že HBO budú jediní, ktorí to spravia dobre, Dan a Dave mu predali tento sen. Mali vedomie, že to budú oni, ktorí budú ignorovať polovicu jeho postáv a ukončia seriál skôr, než bude pripravený. Našťastie nikdy nešli s žiadnymi z týchto pôvodných nápadov.
Bohužiaľ, koniec bol stále zlý, ale mohol byť oveľa horší. Teraz možno niektorí z vás nepovažujú túto vec za veľký problém. Ale ja verím, že by to bola katastrofa. Ak 13 hodín nestačilo, nie je šanca, že by 6 hodín fungovalo v akejkoľvek forme alebo móde. Nie som ani fanúšikom myšlienky na miniatúrne epizódy. Musia prestať rozmýšľať, že všetko musí byť 32-sekundové video, verili tomu alebo nie. Niektorí z nás sa radi ponoria do hodiny alebo viac televízie. S týmto povedaným dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte dole. Ako by ste sa cítili, keby ste dostali 3 filmy Hry o tróny namiesto posledných 13 epizód? Som zvedavý na to, čo máte povedať. Ešte raz chcem poďakovať všetkým z vás za sledovanie ďalšieho videa. Dúfam, že máte skvelý deň. Uvidíme sa veľmi skoro. Zatiaľ čau.